Veľryby vo veľkom nakupujú bitcoiny, rovnako aj kanadské Purpose ETF-ka vo veľkom nakupujú bitcoiny, technická analýza bitcoinu a nejaké novinky, takže poďme rovno na vec. Moje meno je Jakub Kráľovanský, práve sledujete kanál Trader 2.0. Ak sa vám tieto videá páčia, dajte odber, dajte like. No a my tu máme uhorkovú sezónu vlastne v plnom prúde, pretože naozaj, čo sa týka noviniek, tak tu není absolútne nič nejako zásadné. Čo sa týka nejakých grafov, tak dá sa povedať, že tiež tu není absolútne nič zásadné, ale napriek tomu by som vám chcel priniesť aspoň pár zaujímavých vecí. A predtým, než sa ale na ne pustím, by som chcel povedať pár informácií, čiže tieto streamy v lete nebudú, takže ak dneska večer čakáte stream, tak dnes stream nebude, celé leto, čiže júl, august nebudú streamy, tie sa vrátia až v septembri, aby som si nejakým spôsobom od toho odýchol. A takisto, čo sa týka videí, tak nebudú pravidelné videá, videá budú len vtedy, keď sa ako keby niečo stane, keď budem mať čo povedať, budem mať čo okomentovať. No a keďže budem dosť robiť aj mimo ofisu, mimo tohto svojho, čo tu vidíte vlastne pravidelne, tak sa nečudujte, keď pridám aj nejaké video proste z nejakej dovolenky, z lesa, z prechádzky a podobne. Buď to bude komentovanie trhu, alebo možno nejaké grafy a podobne, čiže len aby ste neboli prekvapení, že to pozadie, ktoré za mnou vidíte v podstate už rok, tak sa trochu zmení. No a teraz už poďme na tie hlavné informácie on-chain analýzy Veľryby a graf Bitcoinu. Ešte predtým chcem povedať, že ak ste sa snažili dostať na váš web a vyhaduje vám toto, tak práve migrujeme web na novú verziu, ktorá by mala byť viac automatizovaná. Ten web tým, že je sviatok dnes a zajtra aj v Čechách, tak by mal byť spojazdený zajtra s tým, že vlastne nečakajte nejaké grafické zmeny, ale mal by byť zlepšený hlavne pre VIP členov, kde by už všetko kompletne malo byť automatizované. Takisto VIP členovia dostanú tých 10 dní zdarma zo začiatku júna. Takže web, ak vám nejde, áno, pôjde zrejme až zajtra a možno ešte do konca týždňa bude mať nejaké malé chyby, kým ho opravíme. Takže my naopak túto uhorkovú sezónu zase využívame na takéto technické veci a doľaďovanie, aby zase potom v tých rastoch sme vedeli ísť naplno a možno ešte kvalitnejšie a lepšie. Ak niekto smúti, že vlastne Bitcoin je nízko alebo že sa mu nejako nedarí, tak proste nezabúdajte na tie minima. 4. júl je deň, kedy sa vlastne v USA oslavuje deň nezávislosti. A pri tej príležitosti som vlastne našiel takýto graf, čiže môžete si to dať či už na začiatok roka, na koniec roka, na stred roka, na halvingy, je to absolútne jedno, tá krivka je úplne jasná. Hej, v priebehu rokov ten Bitcoin jednoducho rastie, čiže vy najhoršie, čo môžete urobiť, je teraz na ten Bitcoin nejakým spôsobom zanevrieť, vykašľať sa naň alebo niečo podobné, pretože aj keď sme tu mali roky, kedy proste to bolo nižšie, to boli väčšinou tie bear markety, tak nakoniec vždy po pár rokoch ten Bitcoin išiel vyššie, čiže nezabúdajte na to. Nikdy sme 4. júla na deň nezávislosti neboli takto vysoko ako teraz, takže rozhodne by som to nebral ako tragédiu. Ďalšia správa sa týka hashrateu, to, že ten hashrate vlastne dosť výrazne klesol, tak to je jasné, ale vlastne hash rate funguje jednoducho tak, že on sa každých niekoľko dní ako keby prispôsobuje. Ja som takisto informoval v minulých videách, že napríklad vyťaženie klasického jedného bloku, ktoré má trvať 10 minút, zrazu trvalo 28 minút, no a tým pádom sa ten hash rate samozrejme musí prispôsobovať a to sa deje, ak sa nemýlim, každých 14 dní, ale ak sa mýlim, tak ma kľudne opravte. Na každých 14 dní, alebo vlastne koľko to je, to úplne neviem presne to číslo, sa upravuje hash rate, no a takisto sa upravil vlastne aj teraz, po tom výraznom prepade, čiže ten hash rate vo svojej podstate by mal vyzerať nejako takto. No a my tu máme najväčší prepad hash rateu v celej histórii Bitcoinu, kde sa jedná o prepad minus 28%, dostávame sa naozaj na hodnoty, ktoré sú ešte nižšie, ako boli v roku 2019. Ja som túto situáciu už komentoval, že z dlhodobého hľadiska je to podľa mňa dobré, pretože odliv tých ťažiarov z Číny prospeje decentralizácii práve tej ťažby a práve tá ťažba bude viac zelenšia, o čom už informovali aj rôzne médiá, že momentálne zhruba až 56% celkovej ťažby Bitcoinu je zelenej a ak sa valila nejaká kritika, že tá ako keby ťažba Bitcoinu nie je úplne ekologická, tak v drvej väčšine to robili mining firmy, ktoré boli v Číne.
takisto zhruba až 50% celého hash rateu, samozrejme tu sa dá polemizovať, ale cca 50% celého hash rateu bolo v Číne, takže toto, aj keď je to krátkodobo zle, dlhodobo ideme jednoducho dobrým smerom. Takže máme tu bohužiaľ takýto negatívny rekord. Uvidíme, kedy sa začneme od toho dna odliepať a či je to vlastne dno. Rovnako by som chcel informovať ohľadom tohto grafu. Samozrejme, je to len teoretický model, ale tento model je v podstate teoretický model, ktorý by mne celkom aj sedel, pretože takisto čakám, že to leto bude ťažšie, takisto čakám, že ešte ten bullrun by mohol pokračovať a takisto čakám, že do konca roka by sme mohli atakovať 100 tisíc. Čiže napriek tomu, či úplne súhlasím ako keby s týmto grafom, to sa priznám, že neviem, ale je tu zachované to, že v lete by sme mali mať nudu, to tu zachované je. Je tu zachované to, že na jeseň by sme mali rast, to tu zachované je. A takisto je tu zachované to, že by sme mali dosiahnuť 100 tisíc ešte tento rok. Takže v podstate není to nič iné ako vlastne zobranie si tohto fraktálu. Celkovo takýchto grafov akože putuje po internete veľa, či sa to týka Week of metódy, či sa to týka nejakých minulých bear marketov, bull marketov. A samozrejme, ja poviem na rovinu, nedá sa na to spoliehať, hej, čiže ani vy nespoliehajte sa na tento graf. Mne ale z hľadiska toho trhu toto príde ako niečo, čo by sa mohlo stať a ja osobne, keby som si zo všetkých tých grafov mal vybrať, tak toto je asi môjmu presvedčeniu najbližšie. Tým, že ja napríklad si nie som úplne istý, či tu sme úplne na dne, nečakal alebo nečudoval by som sa, ak by tu prišiel ešte nejaký knot, ale vo svojej podstate toto je niečo, s čím súhlasím. No a poďme sa pozrieť na nejakú on-chain analýzu. Ja túto on-chain analýzu tentokrát nevyberiem z Glassnode, ale z nášho Telegramu, či z nášho Discordu, kde som to dával už včera. Na prvá analýza hovorí o tom, že veleryby za posledné 2 dni, bol to konkrétne piatok a sobota, nakúpili cez 100 tisíc bitcoinov. Tu na to krásne vidno, že adresy, ktoré majú Bitcoin 1 až 10 tisíc bitcoinov, tak tu na proste vo veľkom nakupovali. Za celý čas napríklad vidíte tu, že kým sme boli vlastne v tomto Rising Wedge, čo bola distribúcia, tak tie veleryby akože vo veľkom predali, tu takisto predali, tu sa to nejako išlo do strany, ale toto je prvý výrazný skok, kedy tie veleryby začali nakupovať. Čiže zatiaľ, čo v tomto Rising Wedge, v tejto cene, kedy sme sa už moc nejako nehýbali, tak tie veleryby vo veľkom predávali, čo bol zlý signál, tak teraz veleryby urobili nejaký prvý naozaj veľký nákup. Samozrejme, neznamená to teraz, že sa trh otáča, že bullrun pokračuje, ideme na 80 tisíc. Znamená to, ale že máme nejakú prvú iskričku nádeje, že by sa ako keby niečo mohlo stať a ak tieto nákupy budú dlhodobo pokračovať ďalšie dni a týždne, tak je to rozhodne dobre. Ďalší graf alebo ďalšia analýza je od Plan B, ktorú som videl vlastne cez víkend na jeho twitterovskom profile. No a on jednoducho ukazuje tie halvingy a tá cena, ako išla vlastne kedysi a dnes, čiže táto v podstate úsečka alebo vlnka je z roku 2012, tak takto prudký rast už asi nikdy si myslím nebude, pretože to bol ten najväčší extrém, hej, kedy o Bitcoine nevedel skoro nikto, čiže logické ten graf bol dobrý. Ja keď som ešte minulý rok mával stream ohľadom halvingu a v podstate videli sme túto, dá sa povedať, slabomodrú čiaru a túto silnomodrú čiaru, tak ja som predpokladal, alebo veľa ľudí sa naozaj aj odborníkov zhodovalo, môžete si pozrieť tie streamy spätne z minulého roka, že tá krivka bude slabšia. Hej, pretože predsa len je vyššia ako keby adopcia, viac ľudí je v kryptomenách a ten hype sa naozaj očakával menší. A tu na dokonca my v niektorých fázach sme ten hype okolo halvingu, alebo vlastne s tou cenou po halvingu, mali ešte väčší. Takže toto bolo niečo, čo keby mi ukázal niekto pred rokom, keď bol ten halving, tak by som čakal, že proste tá krivka pôjde nejako takto a v podstate bude oveľa, oveľa menšia a tu na potom dojdeme niekde sem. A to je znova niečo, o čom som hovoril, že ten rast bol tak extrémny, tak my sme dokonca dokázali prekonať ešte aj rast v roku 2016. Čiže áno, v roku 2016 sme tu mali 30-40% korekcie, nikdy sme na weekly grafe neklesli pod MA21, ale tu na tento rast bol silnejší,
Mal väčšie grády, väčšie objemy, silnejší bol, mal menšie a nižšie korekcie a preto vlastne my sa nemôžeme čudovať, že tu na aj tá reakcia je väčšia. Keď sa pozrieme na ten rok 2012, tak aj tu na tá reakcia bola väčšia, ale nakoniec sme to dotiahli a prišla ešte rovnaká exponenciála, takže uvidíme, či sa to tu na začne nejako stáčať. Ja by som ten stock to flow model ešte absolútne nejako nezatracoval, nekrivdil mu. Podľa vlastne viacerých týchto grafov z toho stock to flow modelu ho stále dodržujeme. Ja chcem len týmto upozorniť naozaj na to, že momentálne ten rast bol oveľa väčší a výraznejší ako bol v roku 2016 a 2017 a preto sa nemôžeme čudovať aj väčšej korekcii, pretože veľa ľudí sa teraz odvoláva na to, tak ten bear market musel skončiť, lebo MA21, však Jakub, však si to hovoril aj ty. Áno, ja som to hovoril, ale pre mňa to bol ako keby len nejaký support. Bolo to niečo, čo som naozaj nechcel, aby sme prerazili, ale stále si nemyslím, že sme v bear markete a stále si skôr myslím, že vzhľadom na to, aký sme tu nami naozaj mali rast, tak aj tá korekcia by som povedal, že je normálna. Určite nie bežná, bežná není, ale by som povedal, že je normálna a adekvátna. Na posledný graf z on-chain analýzy, na všetko čerpám vlastne z nášho VIP Discordu, je Purpose Bitcoin ETF, no a vlastne ak nepoznáte, čo je to Purpose Bitcoin ETF, sú to vlastne tie kanadské ETF-ka, okolo čoho bol veľký hype začiatkom roka, že vlastne Kanada ide mať svoje vlastné ETF-ka. Ja som hovoril, že vlastne na tých on-chain analýzach ja osobne chcem vidieť, že inštitúcie znova začínajú nakupovať bitcoiny a to sa tu nadeje, pretože keď sa pozriete na to, tak Purpose Bitcoin ETF Holdings, čiže to holdings tých bitcoinov rastie momentálne na ATH a to presne chceme vidieť. Chceme vidieť, že graf ide do strany, ale inštitúcie nakupujú, čiže momentálne dá sa povedať, že tie weak hands predávajú tie bitcoiny tým strong hands alebo jednoducho tým inštitúciám a to je niečo, čo sa deje neustále, čo sa nedie len na bitcoine, deje sa to na zlate, na nehnuteľnostiach v roku 2008, deje sa to stále. Čiže ja by som za mňa povedal, že máme to ako keby takú prvú iskričku nádeje, že niečo sa deje, ale myslím si, že ten júl, august to ešte bude trvať, no a poďme na graf bitcoinu. Čo sa týka grafu, tak tu nemáme v podstate nič nejaké zásadné. Dá sa povedať, že Bitcoin od toho 19. mája, takže pomaly to už bude mesiac a pol, stále ide v nejakom range. Ako náhle príde nejaký pohyb hore, ten je potrestaný pohybom dole. Momentálne sme tu v nejakom channeli. Moja priorita je, že pôjdeme otestať hladinu $38,000. To, čo by som nechcel vidieť, je toto, že by sme sa tu vlastne nejako motali okolo tej trendovky. Ako náhle spadneme opäť na tento support a začneme sa tam motať okolo tej trendovky, tak pre mňa to bude skôr signál na to, že toto je vlastne nejaké ABC. Pretože čím dlhšie budeme pri tejto trendovke, tým to bude horšie. Takže moja priorita je stále ako keby rast, ale chcem vidieť, že sa jednoducho stane niečo takéto a že pôjdeme hore. Ako náhle hovorím, sa dostaneme na tých 32 829, 33 465 a začneme sa tu motať, tak si myslím, že bude väčšia šanca na pokles. Keď sa však pozrieme na niektoré altcoiny, tak tie vyzerajú akože brutálne. Keď sa pozrieme napríklad na RAMP, toto akože neviem si predstaviť, viem si predstaviť, že napríklad tu na ešte dojde odmietnutie, dojde niečo takéto, čo by znamenalo v podstate 20% pokles, čo samozrejme nie je málo, ale neviem si predstaviť, že tie altcoiny by tu na ešte akože nejako zásadne porušili tie svoje štruktúry. Jedno, čo si viem akože predstaviť, je, že by nedokázali preraziť tú trendovku, klesli by dajme tomu ešte o 20%, ale tie štruktúry, ktoré tie altcoiny majú, sú naozaj výborné. Je úplne jedno, ktorý altcoin akože z tohto výberu dám. Väčšina je pod trendovkou, väčšina altcoinov proste klesala, teraz ide nejaký čas do strany. Keď sa pozrieme na objemy, tak vidíte tu na práve v tom trhu, to je presne to, čo chcete vidieť na tom dne. Tie objemy sú akože radikálne zvýšené. Takže znova, čo sa týka aj cyklickosti, máme tu rast, máme tu pokles, máme tu pohyb do strany, máme tu prelomenú trendovku, máme tu zvýšené objemy. Teraz je to o tom, aby už proste len prišiel nejaký impuls a prišlo toto. Takže tie altcoiny za mňa vyzerajú veľmi dobre, Bitcoin vyzerá tiež veľmi dobre, budeme to ďalej sledovať. Čo sa týka nových videí, tak budú, keď bude mať čo povedať, bude aj video, keď jednoducho nič sa nebude diať, video nebude. Takže vám ďakujem za pozornosť, prajem vám ešte pekný pondelok, no a vidíme sa na budúce. Čauko.